Uvaženi živaci, pozrime si jednu reportážu. Chceli sme sa dozvedieť, v ktorom smere sa pohybuje naša hudba v 2006 roku. Čak, prečo si ma teraz volal? Čo si vy? Električier. Nevidíš? Električier, ale... A čo mňa do toho? A vieš ty, kedy je dneska deň? Na tento svätý večer od... O tejto hodine, vieš ty, ako to bude koštovať? Máš ty peniaze, chlapče, za to? Čo? Prepáčte, vážení diváci. Pozrime si jednu reportážu, v ktorom smere sa pohybuje naša hudba v 2006 roku. A pozrime si jeden najnovší premiérny hudobný klip. Nech sa páči.